Krásne počasie, že? To ste vybavili vy? Vy ste taký tichý, alebo len ignorujete, že tu som? Myslel som, že keď budem ticho, odídeš. Mám si sadnúť inde? Áno, do auta. Rovno naštartuj a odíď. Podľa mňa len máte radi ticho. Máte to v očiach. Už máte svoj vek. Máte radi kľud, však. Ticho je moja reakcia na zlé rozhodnutia mojej dcery. Aký bol Sarin prvý frajer? Bol podobný mne? Nie, ten mal normálnu prácu a nebol teplý. Koľko vlastne zarábate? Len tak, pre porovnanie. Neboj sa, na všetko som si zarobil sám. Bez sponzorov, bez darčekových balíčkov. Ale nie som zvyknutý sa tým chváliť. Nie som influencer. Ale viete, že na to máte dobrú tvár? A aj hlas? Bol by ste dobrý influencer. To je tá najväčšia urážka, akú som dnes počul. Nie, myslím to vážne. Mám si obliec crop top a natočiť si raňajky? Všimol som si, že máte radi skalné ruže a sukulenty. Môžete točiť videá o tom. Ako sa o ne staráte? Čo keby si sa ty začal starať o seba? Môžem vám s tým pomôcť. Tiež som si všimol, že už máte aj profil na Instagrame. Áno, založil som si ho preto, aby som ťa pochopil. A? Pochopili ste? Áno, zablokoval som si ťa. Tak dosť, ja sa snažím. Je vôbec niečo, čím by som si vás získal? Čo by ste chceli, aby som pre Saru urobil? Zmizol. Môžem vám aspoň urobiť kávu? Nie. Teda vlastne jednu malú si dám. Kapučinko. Bez cukru. So smotanou. Hej, to bude. Ďakujem.